ja už nejdem s tebou. Nejdem ja s tebou. A kam idete? Ide sem už a stáň na dolné hody. Na dolné hody? No. Vidíš, te chodí same všibila sem otecať. Jaj. Všetko, či máš čistú hlavu. Poslúchaj, tatu. No, nemôžeš byť zlá. Ne, také už poznáme my také veci. Tak to je tvoj tato. Musíš ho Čo to je môj oco? Pekné počasie je. Pekné počasie je. Pekné počasie je. Ne, žiadne také reči poznáme. No, počkaj. Kam ideš teraz? Však ideme na autobus. Nemôžem. Dobre, však. Teraz si hovorím, ho teraz. Však ideme. Ale prosím ťa. Ja máš to ťažké, Jožko. Velice. Ja ti poviem krásne, Mateujo. Mateujo. A vidíš, a policajti to uvieri, policaj. No. Vidíš, ženu uvieri policaj, no. No. Keď ťa zavrú za ňu. Panenku marujeme do huby. Víš, čo to je? No. A Jolana tam je. No. Poslúchaj pekne tatu, on sa o teba stará, tata, a musíš ho poslúchať. Vidíš, furt sa o teba stará, keby bol taký, tak ťa nechá barde, on sa o teba chudák furt stará. No. Tata. To si chytáš hubu. Čo? Tebe ide stále huba, tebe, more, ty sa chodať liečiť už. More, ty koho ty robíš proste, more. A kde bývaš, Katka? Tu? Kde? Lavica, postel, lavica. Nič není pevný. A nie, čo si taká nervózna? Počkaj. Ten vonku sem. Pekne. Pekne potafuje, fajnovo. Netreba byť vnútri. Ale je kaškame, je kašky, veď kam to mám dať? Áno. S nimi, počkaj. Počúvaj. Je samý, nají sa, potrefuje sa, všetko, tak čo potrebuje? Nič. Ale ona mi ešte nahne, ona mi robí, aké by sa nebude jej oteť. To je tvoj tato. Však ja môžem odpadnúť dole pri nej. No. My sme rodina. Musíš ho, on je už starší. Musíš ho tolerovať. Starší. Ale čo bude vonku? Von. A niekedy môj tato povie, nejdeš von, tak ja nepôjdem von. Ale on nerobí nič, zober to. Zober si to. Prosím to, ja nebudem s tebou behať hore dole, hej tam do toho oneoškar, hej tam. To si nemyslí, hej tam. Lebo ja tam už toho tam zavolám. Chceš to? Uvidíš to, že tam nabehnú. Uvidíš to? Gledáš, proste není. No, proste není. Neboj sa, ty kurbo. Poď preď do piče, daj to preč, toto. Neboj sa, rozum má prejebaná, rozum má. Čo sa mňa udala loď? Ale. Jak môžeš udať tatu lodom, keď on ťa vychoval? Ale ne, Barčo Opäť rozpráva. hojla kúrďom. Ja. Čo to je? Policajti mi zebrali vlasy, Á, všetko zober a to. vešak. No, uznaj. Ona chce byť sama, ale ona keby vyšlo... Ale jak sa môžeš sama pohybovať v ulicách, čo to sa nedá? Tak to je jedno, Ja taká gefterka si to nedovolím. Hej, pesa. No, to je jedno. opäť hojla kúrďom, Vieš, ako od Inky? otec. No. Tak policajti ma zebrali mi vlas, všetko, odešak. No, de? Keď to veci sa vyprávajú na tatu. De? Ona chce byť sama, moja. Ale ona chce, víš, koľko mala ďuba, ona hľadí nenormálne. Ježi. A od koho si chytila džuba? Ale od nikoho ja nič nemám v hlave, čo ty môžeš rozprávať? Ty vieš vedieť, čo ja mám v hlave? Ja nehovorím, že máš on. No a vidíš mi niečo v hlave, alebo Nič ti niečo? nevidím, No keď mi nič nevidíš, Pomaly. tak povedz niečo. A keď ty ani jeden nechápe ti tomu, tak bohužiaľ. Áno. No tak poďte preč potom. Ale či nevrlo? Poďte preč, tak poďte preč. Kam ideš, tam ideš? Ideme do Ebrovej, kúpim večer. Ne? Tak či sú to kologoče barde, hen tam, také teplúčko, však tam, co budeš hen tam, víš, tam je dedina, to je to nič, hen to, tu ty istý vidíš, takto, preto ideš tam, hore, dole. Dobre, to čo sa tu deje v tomto svete. Malo. Tak si vytrpí jeden do toho dutáru. Ty koso, nenormálne. Teda. Koľko má rokov ona? Táto vedeš? Ale obchodí sa z sedmice. Čo ty rozprávaš, čo? No ja s tebou nie som v živote, ani husy si nepásla. Mojou si husy nepásla ani jedna, ani druhá. A však sme rodina. Od koho si No moja mama ti je sestrinica. Jozefka. Je to napísané na papieri, že si moja sestra.
Jaj. Sestra sem nepovedala. Ja nemám záujem o teba. Nemá záujem, dobre, ďakujem. To ma teší. Nemáš záujem o čo? A keby ti niekto povedal, alebo čo si, ty si myslíš, že ja som sprostá, alebo niečo? Áno. Čo si myslel? Ty si múdra. Stojíš alebo niečo, že čo si myslel, že čo som ja, akože som moja sestra, nie si moja sestra. Ja sesternica. Ja to neviem povedať to slovo. Ne? Poď Tak sa ti až moc sesternica. nufím, že to nevíš povedať. No ja to neviem povedať. Tak povedz sesternica. Sesternica. Ja to neviem povedať. My sme veľká rodina. Ja som skončila aj s jednou, aj druhou, ty si nechápavá. A prečo si Prečo? skončila? Prežila som ti. Ja som si Vero. Jaj. Ja, to je haluš toto. Čo tata píše? No. Kde je? Vyšpičákuje oco. Áno. To čo? Nevadí.